Čo sa vlastne stalo dnes a prečo sme nazvali sľub Daniela Lipšica do rúk Borisa Kolára za akt poníženia Slovenska? Komu pán Lipšic, ktorý je preukázateľne politický špeciálny prokurátor určený na perzekúciu opozície, dnes, myslím, o 11. hodine zložil sľub? O Borisovi Kolárovi sa vždy hovorilo ako o štartérovi, ako o človeku, ktorý štartoval autá svojim mafiánskym nadriadeným predtým, ako do nich nasadli. Hovorí sa o ňom ako o sluhovi, ktorý vykonával často veľmi špinavú robotu. Aby to nebolo len v podobe klebiet alebo rečí, tak odkazujem na záznamy, ktoré NBU, Národný bezpečnostný úrad, označil za pravé. Záznamy, ktorých sa hovorí, že bol podriadený mafiána Žaluďa alebo Steinhubela, ktorý bol neskôr zastrelený. A okrem iného pre Steinhubela zabezpečoval pašovanie heroínu do Slovenska v zavaraninových fľašiach. To nie je môj výmysel. Čítame to v záznamoch, ktoré Národný bezpečnostný úrad označil za pravé. Kvôli objektívnosti musím povedať, že Boris Kolár hovorí, že to nebol heroín, ale že to bolo striebro. Už dobre, tak teda skúsme veriť pánovi Kolárovi, že pre pána Steinhubela vozil nie heroín, ale striebro. Povedzte mi, je s tom samozrejme rozdiel, pokiaľ ide o závažnosť trestného činu, ale stále je to len mafiánsky pašerák a sluha. Potom sa objavili po smrti Steinhubela fotografie zo zahraničia, kde ho vidíme v bezprostrednej blízkosti ďalšieho významného predstaviteľa podsvetia, a to je pána Ondrejčáka, tzv. Piťa, ktorý momentálne si vykonáva trest odňatia slobody na 19 rokov. A opäť kvôli objektivite pán Kolár hovorí, že to bola absolútna náhoda, že sa stretli pri známej reštaurácii, myslím, na Kube, hoci vieme, že podobných fotografií je pomerne veľa. Prekvapuje ma, dámy a páni, ako ho chránite vo veci jeho svedectva brutálnej bitky novinára pána Jaca, ku ktorej došlo v Bratislave za bieleho dňa, kedy pána Jaca napadol práve mafián, dnes už mŕtvý Steinhubel. A vôbec tolerujete jeho svedectvo, ktoré išlo proti novinárovi a skôr potvrdzovalo nevinu útočiaceho mafiána. No a potom prišli veci, ktoré boli z nedávnej minulosti, iba pár vyberiem. Preukázateľne ukradol titul na škole v Skalici, ani sa za to nehanbí. Bez akoukoľvek zaváhania cez štátnu spoločnosť Typos si nalial do vlastného fanrádia okolo 250 000 eur na reklamu. Toto je predseda Národnej rady Slovenskej republiky, najvyššieho zákonodárneho orgánu v tomto štáte. Boris Kolár dnes úplne kontroluje Slovenskú informačnú službu, lebo na čele Slovenskej informačnej služby je jeho nominant, pán Čolinský, ktorého brat sedí v Národnej rade ako poslanec Národnej rady. Je tam dokonca aj pani manželka riaditeľa Slovenskej informačnej služby, pána Čolinského. Hlavná vec, že tu nebudeme mať rodinné podniky a rodinkárstvo v politike sa nebude v žiadnom prípade podporovať. No a poďme teraz k tomu Lipšicovi. To sú veci, ktoré sú všeobecne známe, ale verejnosť ich musí vedieť. Človek vo výkone trestu. A my to tak berieme, že to je také normálne, že vo výkone trestu máme špeciálneho prokurátora, že bude chodiť ešte nejaké obdobie k probačnému úradníkovi. To ako vyzerá? Je to známy advokát Penty. Tej Penty, o ktorej toľko rozprával. Ako on bude bojovať s gorilou, kde Penta je najvýznamnejší hráč. Tak ten boj dopadol tak, že robí pre nich právne služby. Advokát Kisku Matoviča. Šialené je, že bol advokátom vraha Ernesta Valka, bývalého predsedu Federálneho ústavného súdu, ktorý bol jeden z najbližších priateľov Daniela Lipšica. On zastupoval a obhajoval jeho vraha. Už len tu vidíte Kiska Matovič Penta, že to je politicky orientovaný človek totálne, ktorý má konkrétne úlohy ako špeciálny prokurátor.
je nominantom Oľano. To je oficiálny fakt, ktorý nikto dnes nespochybnil. To je čisto politická nominácia, čisto politický výber. Vybrali si človeka, ktorý nenávidí súčasnú opozíciu, ktorý celú svoju politickú kariéru postavil na nenávisti a dobre viete, že čo všetko je s ním spojené. Napriek tomu, že urobili pre neho špeciálny zákon, aby ho mohli zvoliť ako neprokurátora, zabudli na previerku na prísne tajné, no tak to vybavili cez Krajniaka. Čo to je? Je to darček Krajniaka Lipšicovi za to, že Lipšic ho neskúmal ako minister vnútra, ako postavu z gorily? Veď opäť je nahrávka. Toto, keď vidí svet, toto, keď vidí Slovensko, ktoré ani nemusí mať právnické vzdelanie na všetky súvislosti, ktoré tu vidíte, tak si musí povedať, že tu sa už niekto zbláznil. Ale definitívne zbláznil.